Túto talk show podporilo Art Café, C-Point, Festival Letofest, Očná optika VSOP. Krásny dobrý večer všetci, prajem vám pekný piatok. Teším sa, že ste si nás opäť naladili, zapli. Dnes tu budeme mať speváčku z Banskej Štiavnice, ale taktiež z Banskej Štiavnice je reperské duo. Dovolte mi privítať môjho prvého hostia, Lucia Čierna. Tak vítaj. Ahoj. Ďakujem, že si prijala moje pozvanie. A ja ďakujem za pozvanie. Ja mám na teba takú hneď otázku. Minulý týždeň sme tu mali speváčku Veroniku Pekete, ale mňa skôr zaujíma, že odkedy sa venuješ spevu. Toto isté som sa aj pýtal, ale zaujíma ma to aj pri tebe. Si tu takto odložím to. Alebo že odkedy si píšeš tie svoje vlastné pesničky, lebo viem, že ty už od detstva si začínala s týmto. Takže ja sa spevu venujem od 4 rokov. Takže to je taká vec, v podstate kedysi to bol môj obrovský sen, sa stať speváčkou, ďakujem za vodu. A teda muziku si teda skladám od 14 rokov. Kedy som tak prvýkrát som sa naučila hrať na gitare, keď som mala 14, inak akože prvý nástroj, na ktorom som začala hrať, bol klavír. Ale teda v 14 rokoch prišla tá gitara a tam išli akože aj tie prvé pesničky, ktoré som začala skladať a prvá pesnička bola aj Vlajky, ktorú väčšina akože ľudí, ktorí ma poznajú, tak poznajú hlavne tie Vlajky. Áno. Takže to bola prvá piesň, s ktorou som vyšla von, aj s klipom a tam to celé začalo. Tam sa mi tak začali otvárať tie brány do toho hudobného sveta, kde som začala prekonávať aj ten strach z toho spievania na verejnosti a že nebolo to len o tom zahrať si v tej detskej izbe a spísať tie pesničky za seba. No už strach nemám. Už nemám. V podstate je to len tým, že keď človek niečo robí pravidelne, tak zrazu si na to tak celé zvykne, že ti to príde úplne prirodzené, že zrazu zistíš, že nemáš čo riešiť, že to zrazu sa naučíš robiť pre seba, ani prestaneš riešiť to, čo si nechce druhí ľudia, ale v začiatku to bolo stále takéto seba postupovanie. A kto by nepoznal, samozrejme Lucka Čierna, pokojné, emotívne pesničky. Odkiaľ čerpáš inšpiráciu pri skladaní takýchto pesničiek? No, myslím si, že akože z začiatku to boli také jemné emotívne piesne, ale pred pol rokom som vydala vlastne piesň, ktorá prekvapila tých poslucháčov, alebo teda priateľov, ktorí ma počúvajú zatiaľ. Tak to bola veľmi akože taká tvrdá emócia, aj tvrdá skladba. No, myslím si, že aj ten prichádzajúci album, ktorý práve teraz je už na ceste, ktorý sa rodí, tak tiež možno prekvapím ľudí, že to bude dosť trošku z iného súdka, ako sa skladá album teraz. Ale samozrejme tým, že som dievča, tak mám v sebe tú jemnosť, takže tú jemnosť som práve vyjadrovala cez tie piesne, aj keď si myslím, že navonok pôsobím niekedy veľmi tvrdo a tak akože mám taký ten postoj, ktorý nemusí byť niekedy úplne ľuďom akože príjemný. Ale práve cez tú hudbu sa tak úplne zjemňujem a preto možno tie skladby z začiatku boli také veľmi jemničké a preto som tak keby vyjadrovala kus seba, kus tej svojej duše práve cez tie skladby. Áno, a samozrejme, ty máš veľa takýchto pesničiek. Ktorá je tebe taká najbližšia z tých pesničiek, ktoré máš? Zatiaľ z tých, ktoré sú vydané, tak je pieseň Imago, ktorú som vydala tak pred pol rokom, ktorú odporúčam si pustiť, pretože práve je to skladba, ktorá vznikla za 10 minút, to bola absolútna improvizácia, aj som si ju rovno nahrala, vlastne ona vznikla úplne, že bez 10 minút. Je to len klavír a spev bez textu a spievam tam iba čisté vokály, kde vlastne vyjadrujem tie svoje emócie a ja sama si ju púšťam doma, keď mi je ťažko, lebo mám pocit, že sa úplne do nej ponorím a že ma odniesie úplne ľudí, kde môžem akoby lepšie prijať svoje emócie. Takže to je moja akože najobľúbenejšia skladba od seba, pretože ju môžem počúvať aj viackrát, lebo všetky svoje skladby tým, že som ju prepočúvala pri tom tvorení a nahrávaní, tak toto je jediná skladba, ktorá ma proste zatiaľ neomrzela a mne samej vlastne pomáha sa nejako prebíjať s tým životom, keď tie obdobie také náročné, tak odporúčam pustiť, lebo je fakt podľa mňa veľmi vydarená. A ako si hovorila, táto teda pesnička 10 minút trvala, ale máš aj nejakú takú pesničku, ktorá ti fakt, že tak dlho trvala? Áno, to je taká dramabejsová pieseň, Driver sa volá, alebo to v podstate v angličtine, Šmichlík. Tak tu som, akože áno, rýchlejšie sa
rýchlo sa zložila, ako som mu napísala, ale ten proces toho nahrávania tak bol strašne zdĺhavý, asi 2 roky, lebo som stále nebola stotožená so svojím hlasom a vlastne 2 roky som snažila sa naspievať, vytvoriť nejaký ten beat k tomu, čo mi vlastne pomohli moji kamaráti. A potom som vlastne ten spev nahrávala asi rok a pol, s tým, že ja som stále hľadala ten správny zvuk, ako vlastne chcem samú seba počuť, lebo človek z začiatku, keď začne spievať a začne sa počuť práve cez tie nahrávky, tak človeku väčšinou vadí ten hlas, ktorý počuje hlavne seba, keď je nezvyknutý samého seba počuť. Tak na konci nám dáš aj nejakú ukážku svojej tvorby. Áno. Takže zaujímam. Ešte áno, dopoviem. Tak vlastne nakoniec som zistila, že tá skladba, keď som ju vydala, tak ten hlas je úplne ten prvý, ktorý som nahrala. Čiže vlastne úplne, že ten úplne na začiatku, ktorý som nahrala, tak práve ten bol autentický, práve ten patrón tej pesničke. Čiže to, že ja som sa rok a pol snažila nájsť nejakú dokonalosť a nejaký perfekcionizmus v tom, čo som hľadala, tak vlastne to bolo kvázi zbytočné, ale nakoniec taká veľká škola, že naučila som sa nehľadať tú dokonalosť a vyhýbať sa tomu perfekcionizmu, lebo ten perfekcionizmus je strašne škodlivý pri takejto tvorbe. Človek by chcel všetko mať perfektne dokonale, ale vlastne tá hudba nie je vôbec o tej dokonalosti, ale práve že o tej emócii toho, čo ten umelec do začiatku dá do tej skladby, do tej tvorbe, do tej nahrávania. Mňa pri tebe najviac zase zaujíma to, že ty si bola Superstar, bolo to pred 4 roky teda. A ktorý teda moment ti stadial doteraz zostal v pamäti, že na toto nesmiem zabudnúť, že toto je presne ono, že na toto nezabudnem do konca života? No, bolo ich tam viac, ale myslím si, že asi keď ma vyhodíš, tak to bolo akože najlepší moment, lebo ja som sa tak tešila, že idem domov, že ja som vlastne pochopila, že ja tam vôbec nepatrím, že to je zmes aj tých ľudí, aj tej energie, ktorú tam, aj ten zámer hlavne, za akým ľudia tam idú a aj tá show, s akým zámerom je robená, tak mne vôbec so mnou nerezonovala. Viem, že som to iba chcela vyskúšať, ja som sa vlastne nedostala ani ďaleko, iba do tejto 80, ale keďže bol COVID, tak sa tie kola dosť skracovali, tak neberiem to aj nejaký veľký úspech, to, že som sa tam dostala. Ale zistila som, že tam to vôbec nie je o speve, ale je to hlavne o tom príbehu, o tej osobnosti, akú show kto dokáže robiť. A viem, že ja keď povedali, že idem domov, tak ja som sa strašne tešila. To bol najkrajší moment, tam som si uvedomila vlastne, čo hudba pre mňa znamená, že nie som ochotná sa toho zapredať. Že chcem tú hudbu robiť stále od toho srdca a pre seba v prvom rade. A myslím si, že potom to cítiť aj z tej muziky, že ľuďom sa páči práve kvôli tomu, že je to úprimné a autentické. A počas Superstar samozrejme vznikajú rôzne priateľstvá. Máš aj doteraz nejakých priateľov, s ktorými sa pravidelne možno stretávaš, alebo aj keď nepravidelne stále s nimi v kontakte, z tej Superstar? Sme v kontakte, nestretávam sa, ale som v kontakte s jednou kamarátkou. Volá sa Tinča Jevibeková, ona vlastne v krízi ako prezývka a má úžasnú kapelu Vášky. Ona sa vlastne tiež po tej Superstar celkom rozbehla. A my sme spolu boli od začiatku, keď ja som vlastne prvý deň hľadala miesto, kde sa ten casting a to natáčanie malo odohrávať, tak sme sa stretli v metre. A mala som pocit, že ona ide tiež na tú Superstar. A obidve sme zablúdili, ona mala tiež kytaru na chrbte, ja tiež. Takže sme sa tak nejako stretli, že ty ideš určite na ten casting do Superstar. Že hej, že tak sme spolu začali hľadať tú cestu do tej Superstar. My sme to rovnako vypadli v tom istom kole. Ale tak mi prirastlo srdcu to dievča, že doteraz sme vlastne v kontakte, že si občas napíšeme a že sa tak skôr cez tie sociálne siete podporujeme v tej hudbe a dávame si takú tú motiváciu, že pokračovať v tom ďalej a tiež sa inšpirujeme navzájom. Takže to je taká super kamoška. A keď ťa hodnotili porodcovia, tak keď nejak posunulo v tej hudobnej sfére, to hodnotenie od nich? A ani veľmi nie. Myslím si, že mi nepovedali ako keby nič nové, že samozrejme tú kritiku, ktorú mi nejak tak posunuli, tak mali na to právo a to je vec, ktorú som ja vedela, len mi to tak ako by potvrdili. A zároveň mi to pomohlo vlastne, že som sa od toho momentu, keď som mala v tej Superstar, čo v podstate 4 roky dozadu, pomaly 5, tak som sa dosť vyspievala, tak som sa posunula, takže to, čo vtedy povedali, ani vlastne veľmi neplatí, že som taká jemná folková dušička. Ale sa fakt pri tej eventovej kapele, ktorú máme, tak som sa veľmi vyspievala a dostala som sa na takú vyššiu úroveň, ale vlastne som za to vďačná, lebo práve tá Superstar a práve to, že oni ma vlastne nenehali ísť ďalej, tak mňa len motivovalo k tomu, že naozaj sa zlepšovať, spievať naďalej. A stratila som niť, ale ja ju nájdem.
Čiže vlastne motivovalo ma to vlastne rásť a byť stále lepšou a lepšou speváčkou. Lebo keď človek dosiahne na začiatku hneď ten úspech, tak nemá vôbec motiváciu rásť. Má pocit, že už hneď všetko dostala a nemá takú motiváciu pracovať na sebe. A ja od toho momentu, ako sa to stalo to celé, tak to úplne, že ma zaplo. A hlavne som to prestala bať spievať, lebo ja som do toho momentu, ja som tam šla vlastne kvôli tomu, aby som tak konečne prestala báť, lebo ja som mala také prejmy, že som v strede koncertu prestala hrať a vypýtala si vodu od zvukára. A tam som pochopila, že tam nikoho ja nezaujímam, že vlastne nikto ma nerieši. Ak ma nikto rieši, tak ma rieši 30 sekúnd a potom zase rieši seba. A tam som to videla, že vlastne to je úplne podstatné, že ide o to, ako si to ja užijem, čo ja samej sebe dám, čo si ja sama z toho vyberiem, z toho celého, čo sa okolo mňa deje. A že vlastne vôbec sa nemusím trápiť, čo si myslia druhý. Že je dôležité, čo si myslím ja. Takže to mi je strašne veľa mi to dalo. Že vôbec to nebolo vlastne o tej súťaži ako tak, ale o tom pocite, za kým som odtiaľ vlastne odchádzala a potom ako sa celé to rozvíjalo. To si predstav. A spomínala si teda vašu eventovú kapelu, ktorú máte s chlapcami. A mňa zaujíma to, že ty teda svoje pesničky máš také skôr emotívnejšie, ale vy tam hráte covery a sú aj rýchlejšie. Čo sa ti hrá lepšie? Skôr takáto pokojnejšia hudba, alebo tie skôr rýchlejšie, rytmickejšie? Všetko si nájdete svoje miesto, lebo ja tým, že som veľmi rôznorodý, každý sme v podstate taký menší schizofrenik by som to nazvala, že každý je taký úplne, že na každú stranu čierna aj biela. A ja som tiež taký extrémista, že viem byť úplne uzavretá v sebe, čiže mi tie pokojné skladby s tým gitarou veľmi pomáhajú a veľmi ma bavia, ale potom sú večery, kedy som úplne, mám v podstate veľa ohňa v sebe a baví ma strašne s nimi hrať na tom pódiu, hrať tie rýchle piesne, aj keď to nie je úplne to, čo ja počúvam a to, čo mňa úplne až tak baví. Ale tá energia tej kapely je úplne niečo iné, ako keď hrám sama solovo. A tým, že som teraz vytvorila ten projekt, ktorý sa vlastne stále rodí, tak je to vlastne projekt s kapelou a ten ma oveľa baví, že vlastne ja už teraz maličko hrávam solovo na tej gitare, väčšinou hrávam len s tou kapelou a tie skladby sú už také živšie, odoživšie a to ma tiež úplne chytilo, ma to hrozne baví. Takže by som to tak dala, že všetko má to svoje miesto a všade si vlastne nájdem kus seba v každom projekte. Takže páni, ďakujem teda, že si prišla. Ešte sa chcem opýtať, že aký je tvoj nejaký sen ešte hudobný do budúcnosti? Chcela by si ešte niečo dosiahnuť také? Máš taký milník? Ja si myslím, že som ešte stále nič nedosiahla, takže ten sen, ktorý mám od malička, tak ma stále drží a vlastne čokoľvek, čo robím, tak robím práve kvôli tomu, aby som to nejako dosiahla. Aj keď viem, že nakoniec ten cieľ úplne nebude vôbec o tom, ale že to bude práve o tej ceste a keď ľudí vlastne spoznávam počas tej cesty za nejakým cieľom. Ale áno, je to vlastne sen ten, že bola by som šťastná, keby sa dostali na tú priečku, kde budem najpočúvanejší interpret v Česku a Slovensku. Ono to môže znieť tak, že si idealizujem niečo, čo nemusí vôbec byť, ale naučila som sa v živote veriť, lebo čokoľvek, čo doteraz som zažila a mám, len vďaka tomu, že som verila, že to dosiahnem. Takže všetko vlastne sa úplne deje, iba som pochopila, že netreba prestávať veriť. A ona je veľmi pekný príklad toho, už keď prišla. Ajka, poď sa ukázať. Tátko, môžeš tu byť so mnou. Takže toto je môj akože absolútne najkrajší talizmán a taký ten sprievodca života. Tak vidíme, že to je videoklipo, veľmi často sa objavuje. Tak ja som si vysnívala. Ja som kedy strašne chcela mať proste penku, volčíka, ktorý bude so mnou chodiť na voľno, pustený po meste. Ja som si len tak akože snívala, že mne to prišlo nereálne, aby som nejakým takým psa dostala do života. A to, ako mi ona osobovo prišla do cesty, tak mi to len potvrdilo, že tie sny sa fakt plnia, že človek ani nevie. Hlavne človek nesmie riešiť, akou cestou sa dostane k tomu snu. Netreba prostávať veriť, aj treba sa nehať len proste viesť tým životom, lebo ten život presne vie, ako to pre teba zariadiť, keď tomu naozaj veríš. Takže ona bola takým odkazom od vesmíru, od Pána Boha, alebo kdokoľvek, ako sa to chce nazvať. Ale veľmi som strašne vďačná, tak to je takým sprievodcom. Takže tak by som nazvala, že vzťah s ňou mám niečo ako vzťah s hudbou. Áno. To je veľmi krásne. Ja mám na teba otázku. Pripravíš nejaké projekty teraz v tomto novom roku 2026? Máš niečo na pláne, čo by si chcela dosiahnuť? Tak to je presne ten album, ktorý som už spomínala. Ale niekde som videl, že aj nejaké turné sa plánuje, či to nie? To je v rámci toho albumu. Takže ten album som zistila, že je to prvýkrát, čo nahrávam nejaký album.
mala som pocit, že sa bude dať dodržiavať nejaké tie deadliny, že sa niečoho môžem chytiť a že naozaj to dodržíme, ale zistila som, že tá práca na tom albume je oveľa viac, než len do štúdia nahrať, ale je to dosť o tom vzťahu s ľuďmi a ako dokáže sa človek udržať ten priestor, vlastne keď to tvorí. A hlavne tým, že to nerobím sama, tak je to o to náročnejšie zorganizovať sa tých ľudí a držať ich pokope, aby sa vlastne stále držali ľudia toho plánu, toho nejakého načasovania, ale zistila som, že niektoré veci úplne neovplyvňujú, že na hudbu nemôže človek vyvíjať tlak, že všetko má ten svoj proces. Takže presne toto je to, že ja len teraz čakám a vlastne teraz sa stále na tom pracuje dennodenne, na tom dokončení toho albumu, ktorý sa teším, keď vydám. A o tom sa potom obrať, že máme naplánované teda to turné, nie je to ešte úplne konkrétne nejaká vízia, ale veľmi sa na to teším, keď sa to zrealizuje, keď to bude môcť práve pre tým ľuďom. Ten album má tú hudbu, ktorá je úplne iná od toho, čo som povedala doteraz, tak sa veľmi na to teším. Dobre, aj my sa tešíme, prajeme teda veľa úspechov, aby sa darilo, aby sme teda v tomto roku uvideli nejaké tie koncerty, aj ten album, aby sme si mohli vypočuť. A teda, ak by si chcela ešte niečo odkázať nejakým mladým, začínajúcim umelcom, ktorí tiež sú možno takýmto smerom sa vydať? No, ja by som odkázala im to, že netreba zabúdať veriť v seba, lebo ktokoľvek hovorí, že na to nemáte, alebo si myslíte, že nemáte dostatočné kvality ako niektorí umelci, ktorí v podstate aj na tých sociálnych sieťach to tak dosť skresluje a potom máme pocit, že nie je dostatočný a že to nie je vôbec nič pre nás. Ale pokiaľ človek tomu verí a chce to celou dušou a cíti, že to je to jeho miesto, tak proste netreba prestať kráčať, netreba prestať veriť, lebo to je absolútne najdôležitejšia vec v tom celom, je tá viera. A veriť v seba a veriť v tom proces, že je to síce náročná cesta. Veľakrát sa človek sklame, urobí chybu, ale práve tie chyby nás posúvajú ďalej. Takže ktokoľvek rozhodne, tak treba proste robiť a ísť si za tým, pokiaľ tam chce ísť. Dobre, ďakujem krásne. Vám zahrám pieseň, ktorá sa volá Duša osamelá. A je to vlastne pieseň, keď som žila v Banskej Štiavnici, čo ešte poznamenám, že ja nie som z Banskej Štiavnice, som Žiarčanka, pochádzam zo Žiarnej Hronom, teda pôvodne Kremičanka, ale to je pol života Žiar, takže skôr som Žiarčanka, ale žila som teda v Banskej Štiavnici, kde sme sa poznali vlastne s chlapcami, ktorí za chvíľku idú. A vlastne táto pieseň bola vytvorená v Banskej Štiavnici, keď som mala takéto obdobie, keď som mala trošku sama v sebe a ponorala som sa do seba a hľadala som napríklad tie farby v tom živote. A piesenka mala farby. Duša osamelá. Duša osamelá. Miestami tvoj svet stratí farby, nemení sa však jeho podstata. Nie je potrebné hľadať zmysel pravdy do jej útrob. Teraz volá ťa prestať byť zaujatá svojim okolím. Ovláda ma, keď mu to dovolí. Poznám seba, svoje najtmavšie kúty, tak prečo toho toľko vo mne zúria? Spravidla čakám, kým sa prebudí duša osamelá. Som ako klietka ľadajúca, iné táča. Spravidla čakám, kým sa prebudí duša osamelá. Som ako klietka ľadajúca, iné táča. Spravidla čakám, kým sa prebudí duša osamelá. Som ako klietka ľadajúca, iné vtáča.
Milé dámy a milí páni, prichádza môj druhý hosť, Hills Bros. Tak vítajte. Ahojte. Čaves. Tak ďakujem teda aj vám, že ste prijali pozvanie. Mňa zaujíma teraz to, ako každého sa pýtam o tom založení, o tom vzniku, že ako vzniklo toto duo Hills Bros. Veľa voľného času sme mali, keď nás zavreli doma. Takže počas korony? Áno, dá sa to povedať tak. Aj keď sme s tou hudbou spolupracovali a koketovali už roky predtým, ale toto bolo také obdobie, ktoré nám povedalo, že ideme to spolu riešiť naplno. No, koronka nás vlastne donútila sa zastaviť. Viacej sme tvorili, viacej sme boli v štúdiu. Nemohlo sa niekde chodiť, takže súkromné party prebiehali u nás v štúdiu. Tam začali vznikať zrazu skladby, začalo sa to kopiť, zrazu aj v šuflíku boli nejaké veci. A vlastne vtedy na to prišlo, že bum, tak budeme Hills Že Bros. vytvoríte takúto... Hej. Ale meno Hills Bros sme ešte nemali vymyslené asi pol roka. A vymysleli sme, ako sme boli spolu na tej chate. 2021, do júli. Áno, my sme mali už kopu skladieb a my sme nevedeli, že ako sa budeme volať. A boli sme raz v lete na jednej chate aj s ľudskou, aj s kopou kamošov a vlastne tam sme raz ráno pri ohni, že ako by sme sa nazvali, ako to, že Hills Bros, bratia z kopcov. To akože len tak, spontánny nápad, že Hills Bros. Tých slovných spojení bolo veľké množstvo, ale toto bolo také asi najcharakteristickejšie. Ale taktiež teda sa najskôr chcem pomenovať, Vacho, ty máš teda album, ktorý dostal v roku 2024 nomináciu na Radiohead. Čo pre teba táto nominácia znamená? No, asi to, že konečne sa mi podarilo vyliesť z toho krátera. Že konečne tá hudba, ktorú robím roky, že zasiahla možno, že nejakú väčšiu časť poslucháčov a že sa dostala z tých šťavnických vrchov proste ďalej do éteru. Do obratenej pyramídy. Áno. Tak neskôr sa povenujeme aj ostatným. Mali ste veľa úspechov aj v Čechách, ale aj tu teda na Slovensku. A boli ste prví, ktorí vystúpili v kostole svätej Kataríny. Takže neviem, asi aj s ľudskou ste boli. Áno. Ajka sa tam dostala. Ajka, no. A ako diváci reagovali, že ste vystupovali v kostole? Tak to bol pre nás veľmi prekvapivá akcia to bola. Výnimočná bola tým, že si nás pozval chlapský banický spevochol, ktorý je jediný na Slovensku. Oslavoval svoje okrúhle výročie. 50 rokov fungujú. A neväčšine sú jediní aj v Strednej Európe. Myslím, že v tom čase oslavovali práve 50 rokov svojej existencie a dokonca tam ešte stále spievali aj zakladajúci členovia, čiže veľmi silné. A oni si spravili takú koncepciu tejto svojej oslavy, že bude spoločne aj s ich vystúpením, ale tá koncepcia spočívala v tom, že chceli naprieč generáciami si pozvať viacerých umelcov, ktorí sa tohto zúčastnia z rôznych hudobných žánrov a nás oslovili ako, myslím, dalo by sa povedať, takú tú najmladšiu entitu, ktorá zastupuje hudbu v Štiavnici aj celkovo medzi generáciami. Bolo to veľmi zaujímavé, keď vlastne sme skončili ten koncert v tom kostole a vlastne mali sme skoro stand-up ovation, že sa tam všetci postavili, tlieskali nám a tam si videl od detí po dôchodcov 80-70 ročných, ktorým sa to fakt páčilo a ktorí nám tlieskali aj s primátorkou mesta a bolo to veľmi silné, zaujímavé. A ešte dní potom ja som chodil po meste a normálne babičky v obchodoch, že vy ste tam spievali vtedy v kostole, že to bolo úplne zaujímavé, že vlastne sme vtedy si aj potvrdili, že tá multižánrovosť, ktorú my vlastne robíme, máme radi tú pestrosť v tej hudbe, takže dokážeme s tým osloviť vlastne široké publikum. Ale nielen teda hudba, ale taktiež aj výtvarník, teda maliar, dajme tomu. A niečo som si čítal, neviem, či je to tak, že ty zase vieš bojové umenie. Ja som umelec po tej inej stránke, tej pohybovej ešte. Ako to vnímaš toto, že bojové umenie a hudba? Bojové umenie je veľmi silná vec do života.
pri ktorej keď človek dlhšie sa venuje bojovým umeniam, tak zrazu to bojové je akoby na tom poslednom mieste z toho celého. Do veľkej miery je to filozofia, do veľkej miery je to prístup k tomu umeniu a hlavne k samému sebe, prístup k samému sebe. A naučilo ma to obrovské sebadisciplíne, aj keď s tou človek bojuje dennodenne v mnohých prípadoch, ale vždy myšlienky, keď sa vrátim v mysli do dojo, do telocvične, tak tamto bez tej disciplíny nefunguje žiadnym spôsobom a človeka to učí aj prekonávať prekažky, ktoré sa mu zdajú zdanlivo neprekonateľné, ale o všetkom rozhoduje iba vlastná myseľ, a to, čo si človek dokáže predstaviť, tak to dokáže aj zhmotniť. A v tom mi veľmi pomohli bojové umenia aj v tom vystupovaní pred ľuďmi a v podstate úplná eliminácia nejakého stresu a do veľkej miery aj ega. A ty ako maliar, výtvarník, neviem, ako to môžeme nazvať? No, výtvarník, sprejer, maliar, hoci ako v podstate z Tiež každého neprepájaš tú Ja viem ako art dealer. Art dealer, no. Hej, prepájam to a hlavne som to začal voľno prepájať s tým posledným EPčkom, ten Art dealer, čo som spravil, za ktorý som dostal aj tú nomináciu. Tak vlastne tam som sa to snažil tak brať, že ako keby každá skladba bola proste nové plátno a nová malba, ale zároveň, že konceptuálne, aby to celé nejak sedelo. A robil som to pre seba. Že celý ten album vlastne som spravil pre seba, lebo som chcel. A aj som to tak bral, ako keby som maloval popri tom tým hlasom obraz pre seba. A nakoniec to prišlo potom v januári v roku 2025 a som tomu nechcel veriť. To bola sranda. No a teda ako headlinery, teda aj na Colors of Australia ste boli na Red Stage. Ako to vnímate, že ako headlinery vás pozvali na takýto obrovský český festival? Bolo to prekvapko pre nás trošku, lebo tam sa jednalo o takú súťaž a v podstate bolo treba dosť sa pripomínať každý deň ľuďom, aby hlasovali. V tejto súťaži sme skončili na bezkonkurenčne poslednom mieste a nakoniec si nás vybrali ako headlinerov na ten stage a myslím si, že sme nespravili hanbu. To sa tam zbehlo toľko ľudí, koľko sme pod stageom ešte nemali. Bola to úplná topka. Hej. Prikovala to sa na mladé. Asi áno. Hej? Asi áno, určite. Určite tou interakciou ľudí a to, akým spôsobom sa bavili, aj že to v podstate bolo viac zamerané na podobné hudobné štýly. To bolo wow. Zároveň je krásne, popri tom, čo hovorí Mozo, že vlastne sa netreba vzdávať. Vieš, že naša manažérka Katka, ktorú pozdravujeme do Prahy a ďakujeme jej za to, že nás prihlásila do tej súťaže, tak my sme fakt, že mesiac kuse to zdieľali, otravovali s tým ľudí a my sme už normálne, už nám to bolo trápne. A potom sme skončili posledný a že nič, tak vyskúšali sme. Ale zrazu, že bum, a že príďte. A že boli sme tam headlinery, že posledný sme tam vystupovali večer a mali sme tam cez 1000 ľudí pod tým stageom úplne masaker, nechceli nás teda pustiť domov, už s nami referent, že všetko. A že by sme tam stáli na tom pódiu, sme sa na seba pozerali a že to čo sa deje. Že ako sme sa sem vlastne dostali. No. A stačí fakt len veriť, proste milovať to, ísť za tým a proste nevzdávať to a takéto veci sa potom dejú. Pre mňa bolo ešte veľmi zaujímavé, že ja som tam bol necelé 3 týždne po plastike kolena, lebo som si odtrhol v kolene väz. To bolo tiež také celkom zaujímavé, že práve takáto akcia, takáto udalosť, takéto množstvo ľudí, a taký polonefunkčný, som si tam tak občas sadol a oddychol, ale v podstate tá hudba, tí ľudia ma strhli takým spôsobom, že som aj zabudol na to, že mi niečo bolo. A brali ste to aj tak ako váš milník, nový milník, že... Určite. Prekročili ste nejakú etapu. Určite, lebo mám pocit, že zo stredného Slovenska, čo repujú ľudia, okrem možno mojej reči, tak sa toto nepodarilo nikomu. Aspoň o tom nemám žiadne informácie. Ja som dokonca počul takú fámu, že zo Slovenska si na Colors ešte vlastne nezarepoval nikto. Hej? Že oni vôbec nevolajú nejakých reperov. A teda, vy teda máte veľa spolupráci, napríklad aj teda s Ľudskou máte pesničku, ale teda aj so Sermonom. Sermon, tak sa to číta, že? Správne. A podľa čoho si vyberáte toho, s akými ľuďmi idete do spolupráce? Čo sa mňa týka, tak je to podľa toho, čo je to za človeka. V prvom rade, že
A väčšinou akože tie skladby s tými spoluprácami, s tými ľuďmi ako keby opisujú nejakú etapu nášho života, kedy sme s tými ľuďmi boli akože veľmi akože spätí, že sme sa stretávali, že sme tvorili, že proste prichádzali tie nápady. Ale zároveň akože my si vyberáme aj ľudí, ktorí sú proste kvalitní. Že vlastne vidíme, že tí ľudia makajú a tak. Teraz máme tiež na pláne osloviť nejakých takýchto ľudí. Takže za mňa takto. A s ľudskou teda vznikali vaše prvé videoklipy asi? Prvé nie. Už ste mali niečo predtým. Dosť. No, akože ja som už mal predtým dosť videoklipov spravených, ale s ľudskou máme 2 pesničky spolu a obidve majú vizuál veľmi nádherný, Štiavnici, robený a tie pesničky, keď hrávame spolu na koncertoch, tak veľmi dobre fungujú. A teda, ako sme sa rozprávali, že teda zo stredného Slovenska, alebo teda celého Slovenska ste boli ako jediní na Colors of Ostrava, ale mňa skôr to, že Banská Štiavnica nie je to také hip-hopové miesto, že ako je vznikať práve v tej Banskej Štiavnice ako nejaká hip-hopová komunita miest mimo tých veľkých miest ako Bratislava, Košice? No, v minulosti Štiavnica bola veľmi hip-hopové miesto a tá komunita bola dosť spätá naprieč všetkými štvrťami. U nás sa to tak vždycky delilo, že ľudia z mesta, z Križovatky, z Grinovej, z Kalvárie, tí sa nemali radi s tými, tí sa nemali radi s tými. A keď sa jednalo o nejaké hip-hopové akcie, tak vždycky sme sa tam všetci zbehli, aj keď to bolo v inom meste napríklad a vždy sme sa všetci poznali. Bolo to veľmi zaujímavé v tých časoch, ale to bolo možno už aj tak 20 rokov dozadu, keď sme boli na strednej škole. Hej, a stále to bolo underground. To bol underground a že by v Štiavnici pred nami niekto robil rap a tým dal nejaké výsledky alebo dokázal, tak to vôbec. To len potom skrz tieto akcie, ktoré spomína Mozo, cez ktoré sme my vyrastali s tou komunitou, ktorá bola spojená aj s inými mestami a s inými akciami, tak sa nám to začalo páčiť a vlastne my sme sa v tom držali ako keby zotrvačne. No a tým, že sme ako keby nepolavili, tak potom to začalo prichádzať, že už prišiel prvý videoklip, prvý koncert, ja neviem, prvý album, prvý krst a tak ďalej, že to vlastne išlo. Len je to o tej vytrvalosti, ale v malom mestečku je to ťažké. Je to ťažké, lebo poznáš tam všetkých, a tí ti spravia napríklad videnia alebo nejaké čísla a ďalej to nejde. Vieš, že proste musíš v tom vytrvať a musíš stúpať na tej kvalite a aj rozmýšľať nad tým, ako osloviť širšie publikum, nielen vlastne tých svojich kamošov, ktorí ťa poznajú a vedia, o čom repuješ. A pravidelne teda vystupujete na festivale Salamander a cítite tam už ako doma? Či No jasné. už to je také pravidelné pre vás, že každý rok? Ja sa chcem opýtať, čo môžeme čakať od Hills Bros tento rok 2026? Čakajte, nečakáme. Nejaký nový album, projekt, pesničky? Robíme. Momentálne v tomto roku sme oveľa viac vecí spravili v zmysle nejakých spoluprác, nejakých fitov. S chalanmi z Cash Sound Records sme spravili viac vecí a aj sa plánujú nejaké ďalšie. A skôr to bolo o tých fitoch a o veciach, ktoré si tak postupne strkáme do šuflíka, tak by som to pomenoval. No a ja som mal veľké očakávania a víziu, že do konca roka sa nám podarí spraviť EPčko, ale cez to množstvo tých všelijakých spoluprác a cez pracovné veci, ktoré nám platia účty do veľkej miery, tak sa až tak nedostávame k tomu, aby sme sa zavrali na dlhšie do štúdia a trošku rýchlejšie ponahrávali nejaké veci. Ale ja si myslím, že v tom roku 26 sa nám podarí dať von minimálne EPčko von. Je tam zo pár vecí pripravených, ktoré treba doťuknúť iba. Nejaké turné ako ľudská neplánujete? No to by sme chceli. Turné sme ešte nemali, alebo možno, že mali, len sme to tak nenazvali, keď sme mali viacej koncertov za sebou. A to by chcelo poriadne zorganizovať a dokončiť nový projekt, aby sme ho mohli odpromovať. Určite je to na pláne, takže ak to vyjde v roku 2026, tak budeme radi a určite to zachytíte. Dobre, takže každopádne ďakujem za teda, že ste prijali moje pozvanie. Čo by ste odkázali mladým ľuďom, tak ako som sa ľudsky pýtal, keby sa chceli skôr vydávať týmto smerom, tým hip-hopovým? Hip-hopovým alebo do života? Lebo to platí ruka v ruke. Hip-hopovým, rapovým, aj z tej umeleckej stránky. Snívajte, verte si, vydržte, iba vytrvalosť a viera v seba vás posunie niekam ďalej. A ešte ak môžem k tomu povedať, tak som takú Disciplína a uvedomiť si, že či to robím len preto, že to vidím, že nejaký reper má proste vo videoklipe peniaze a zlato a dievčatá a neviem čo, a to sa mi páči a chcem to robiť,
a chalan to robí, ja neviem, pol roka a zistí, že nič, tak sa na to vykašle, alebo to reálne chce robiť preto, že miluje tú hudbu a chce posúvať nejaký odkaz ďalej. Takže to je taký podľa mňa. Dobre, no a teraz si pozrieme video. Yo. M-O-Z-O. Fašu. Hills Bros, baby. Flex, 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 flex. Len tak si flexím, do boxy padajú zlaté dukáty. Len tak si flexím, nápady kvitnú ako karampiáty. Len tak si flexím, zapisujem tieto hieroglyfy. Len tak si flexím, moje stopy sú večné geoglyfy. Stredozem je repová meka, lebo mierim presne bang bang trefa. Tvoje repy smrdia ako stará kefa, nepríjemné fakt ako deravá strecha. Nevadí, ja si len tak flexím ďalej. Medzi tým je pred súdom, ale Playboy, neber si ma do huby na fóre, keď trepeš ako Danko na semafóre. Z diaľky vidím, že máš nulové skóre, kým ja si flexím s nohami v lavóre. Bacha, Kendrick a Drake mali beef, porovnávačka. Tak ďakujeme teda, prajeme teda veľa úspechov a tešíme sa na budúce. Dobre. A vám prajeme ešte pekný zvyšok piatku. Zapnite si nás aj budúci týždeň. Tešíme sa na vás. Dobrú noc. Túto talkshow podporilo Art Café, C-Point, Festival Letofest, Očná optika VSOP.